Passion list. Sam Juinde Baha. Kashutile Marush. Ma Arumi Kataroti. Amen. Konichi Arusadatu. Nikto vás nevyvolil. Konichi Pindatu Nigeyandianu Kristu. Nikto vám nepovedal, príď do Krista. Ai fica Cristo. Príď do Krista. Perdeu Cristo Pindatu Ježiš. Amen. Aleluja. Tento Já sa desbeš. bolo 10 rokov, Já sa bisbeš. môžeš 20 rokov, Já sa trandabeš. možno 30 rokov, Já sa baba desbeš. možno 50 rokov. Maksana na mojej Kataroti. Ale ty si vyvolený od Boha. Perdeu tira. Iba jedno ti chcem povedať. Udivan ustres. Koľkokrát zabúdaš Ale si Biblia. a hovoríš Bibliu A čo nás sa figurka. a myslíme si, že položíme ju vedľa figurky Aj čo nám kada počíte. a dáš ju tam na stenu, A čitky. ale nepozeráš na Boha. A penalky Biblia udaril. A Biblia hovorí, Ram udaril. že zabíja Aj traju. Traju. a život dáva život. Ducho traju. Duch dáva život. A o ducho je blesku si a neko do čud. Bože, duch je v tomto mlieku Ako do čud u tebe za kana. a toto musíš piť, toto mlieko. Ako sa tebe, za tebe, za tebe, za Aby si tebe. pil a pil a pil. Ja kana a vele vrana. Lebo teraz prichádza ten čas, Ja si manušpe, abri, lebo podrobo. ľudia sú stratení, sú na ulici. Abo keren religia. Oni robia religiu, náboženstvo. O keren religion. Náboženstvo robia. O keren figurki. Oni robia figurky A či keren čuvito del. a nerobia živého Boha. A borem tu sam de bisber burdu. Možno si 20 rokov pokrstený, A le reso pina. ale veríš, cítiš, čo hovorím. A kana tu pulte sotto gladel. Teraz sa máš dať pred Bohom. Na je tu put vrana. Nezáleží na čas. A vela koli. Je malý čas teraz A na vela Boha. vremi. Možno prídu zlé časy, A ča vela tu vrana. ale na tento čas nebudeš mať, Ke put vrana. lebo veľa času Načo. ti zostáva. Ne sama. Dávaj pozor, U manuš sam bandi. jak ja teraz. Ne či si ma čo? Ja som bol tiež obyčajný. Či si ma bingaro. Bol som tiež zlý človek. Usate pina. Či si ma bingaro. Musím povedať. A ne mobi. Ale zobral ma diabol A čo tam? a chcel ma ukradnúť. E čas. 1 hodinu A udarava. by ma zabil. A so sa na motra. Čo by bolo z môjho života? Vaša vegile. Moje deti by odišli. O narode bro. Môj národ by odišiel. A odel ste písate. Amen. A zachránil. Somol sale rovela lumiaki. Čo stoja vaše peniaze? Somol sai bujila. Čo stoja rozum tohto sveta? Somol sala špila lumiaki. Čo stojí tohto sveta dobrostivosti? A ty ne tu stopimos. Keď nemáš spasenie. Ako ja a vám te pinamki. Preto dnes som ti prišiel povedať. Kamal ti dal tu mama je put. Nechcem veľa rozprávať. Ano dito. Druho, Ki dito. Dizri. ako práve narodené nemluviatka, túžte po duchovnom čistom mlieku, aby ste s ním rástli na spasenie. Penuč. Keskipi. Toto mlieko, ktoré spasí. Na kakero tu mi stopi. Nie je také, čo vám robí dobre, Na kakero tu mi stopi. ale čo robí mlieko na spasenie. A kana. Aga tu mi dal. Teraz ja sa vás chcem spýtať, Kuna veda. Kuna veda. kto bude Kohane tu mariaka. zatvoriť vaše oči. Co tu mi. Prisons ale devles. Dajte sa do prítomnosti Božej.
Servi sa o pastor. Môže byť celý pastor. Servi sa aj servis. Môže byť služobník Boží, hoci kto. Ma penka ma vtepia oču do spirituel. Ale povedz, že chceš piť duchovné mlieko. Ma vtepia oču, keď ma zor. Chcem piť duchovné mlieko, ktoré mi dáva silu. Ma ti dal katka, pikačavu. Nechcem piť toto mlieko, ktoré odtiaľ. Ma ti dal ne divlesa. Ale chcem ísť s Bohom. Peka ma ti dal ne divlesa. Ja chcem ísť s Bohom dopredu. Peka ma ti žavam glede divlesa. Chcem ísť s Bohom dopredu. A kako ni žava. A všade, kde pôjdem. Kako ďalala. Všade, kde budem. Kama vtepia o kancija na budu. A chcem vždycky piť z tohto mlieka. Ma sam da tebia. Ale keď vypijem raz, Udel penja. Boh povedal, Kupila na upaj. to bude piť moje živej vody. Sepila me putebe. Môže piť viac a viac a viac. A kadu kama vtečene. A toto chcem vám povedať. A vjade njangia. Že si to anglická. Mazu tu te oci. Možno, že myslíš, že Ala klane divles. ale si našiel Boha. Amen. Ala klane divles. Amen. Boha, že ti dalo peniaze. Ale našiel Boha. Klane Elohim. Nenašiel si peniaze. Kaj Elohim. Všade máš peniaze. Ala klane divles. Ale našiel si živého Boha. Achasale divles. Nestrácaj živého Boha. Achasale divles. Nestrácaj živého Boha. Nestrácaj živého Boha. Keď chceš, vstaň a modli sa k Bohu. A pozrieť, jaká je Božia milosť. Povedz si to slova. Bože, kde budem všade, byť aj bude chcieť. Neviem, čo treba. Viem, od Tebe bude robiť viacej. Ja ťa pýtam, Bože, aby rástol, aby si aby som prišli ku Tebe. Chceme piť z tohto mlieka. Lebo Ty si teraz ťa chválim. Teraz povedz moju chválu. Uctívaj. Chválu. Chválu. Uctívaj jeho meno.
Si máš kramendy, Maruška ti bude udělat. Je tu někdo,